Čaute, vítam pri novom videu. Dneska to bude opäť pokračovanie s traktorom 6911. A teraz si povieme, čo som spravil, lebo však 3 týždne som už asi nevydal video, ale neflákal som sa, čiže ako prvé spravil som tu kastlíky. Kamarát mi ich pozváral, ja som si ich nastriekal a dal som schody. Tie som kupoval nové, čiže to je paráda. Aj na druhej strane takto tiež fungujú dobre. Dal som ich tu na tieto originálne 4 šroby, nastupuje sa lepšie, čiže tak. Ďalej tento doraz na servo. Normálne som tu dal takúto gumovú narážku, keď to narazí, aby to narazilo do toho a nie do blatníka. V minulom týždni som robil túto zatváranie komplet kapotáže. Čiže tuto bol originálny ten hák, takto, že sa zahakoval a ja som ho spravil do 72-kovej rady na tento princíp. Teda môžeme si to ukázať. Tak. Čiže kúpil som si tieto guličky, alebo skôr ja neviem, dorazy by som to nazval. Potom toto tu bolo, to som len vymenil, tieto, do čoho to padá. Tak. Ďalej som spravil tento na zámok, aby sa to malo čo zachytiť. A ďalej takto tento zámok som si kúpil. Princíp je jednoduchý. Tu aj pružinka ešte dole. Keď ho to takto zatiahnem, tak sa otvorí kapota a týmto sa podvihne hore. Čiže to bolo také. Najviac ma zdržali títo schody, lebo však to bolo celé prehnité. Však môžem tu ukázať nejaké zábery, ako sa to striekalo. A závažia zadné som zháňal, asi som ich aj zohnal, čiže budú, takže za to som rád. Ešte predné zoženiem, spodné. A za pár dní, keď zasejem, sa kapotáž celá rozobere a začne sa oficiálne generálka. Začneme ako prvé s motorom, lebo tam tie dve hlavy tečú. Takže uvidíme, ako budú na tom vložky, ale hlavy minimálne dve sa asi budú meniť. Ešte som vám tu zabudol natočiť, že už som zrenovoval aj svetla predné. Tu sú ich krytky a tu sú aj smerovkové. Vyleštil som to a leštil som to normálne silichromom so šmirglom jemným a ešte som to prebehol aj oživáčom plastov. Tu už mám v základe pripravené tykadlá povarené a tuto je aj kryť alternátoru tiež v základe, čiže ešte aj takto som porobil. A tuto už nič. Takže to je len také krátke video, že traktor žije a už na konci septembra začnem natáčať oficiálne generálku, lebo už sa začne na tom robiť, keď sa zaseje. Čiže ďakujem, že ste si dopozerali toto krátke informačné video a na konci septembra sa opäť vidíme s týmto traktorom. Takže zatiaľ čaute.